Stále im vychádzal ako premiér, stal sa tým premiérom a treba povedať, že od júna 90 do októbra, novembra to bol jeden z najpracovitejších premiérov všetkých čias, pretože odtiaľ sa tradovali tie historky, že celý deň mal rokovania, na noc si zobral, naštudoval materiály a na druhý deň na vláde usvedčoval ministrov, že vie lepšie ako oni, čo v tých ich návrhoch je a čom sa oni nevyznajú. Bavíme sa teraz o 94. poslednom zasadnutí vlády pred vládou. Poslednom a predposlednom zasadnutí vlády Vladimíra Mečiara, keď sa 2 dní alebo 2 rokovania vlády privatizovalo. Privatizovalo sa, neviem, množstvo podnikov a to som raz aj ja som zmeral, že vydavateľstvo Tatran bolo sprivatizované za 17 sekúnd. A najmä tá dodávka veľmi vadila tým ľuďom, pretože oni tam mali zapnutú klimatizáciu, aby tam vydržali, lebo však to bolo horúce leto a proste železná skriňa alebo plechová skriňa, tak im tam stále išla klíma. A tá klíma v noci hrozne hučala. A z toho, že hučala klíma v tom aute, tak štekali psi. A tí susedia proste to akože riešili, aby mohli v noci spať, aby tam nebolo to auto. Utekali sme s tým mojim ruksakom, oni za nami sa rozbehli, utekali a ja hovorím, a čo teraz? A on že, rob to, čo ja. A išli sme na jednej križovatke, tam bola červená, hneď prvé auto, taxík. Oskar otvoril dvere, vošiel dnu a ten taxikár, že hej, čo je? A on že, no berieme si taxík, no ako máte niečo proti tomu? A on že nie, zavrite dvere. Naskočila zelená a odišli sme. Ja som študoval chemické inžinierstvo a chemické inžinierstvo je o bilanciách a bilancia znamená, že to, čo do systému vchádza, tak to aj z neho musí výjsť, proste hmota sa jednoducho nemôže stratiť a to isté platí, tieto zásady platia aj v ekonomike. Tí víťazi aj tak neboli tí drobní akcionári, ale v podstate niekto, kto našiel cestu, ako tie podiely vlastne skoncentrovať a potom ďalej predať. Na Slovensku sa to dialo, povedzme, viac po politickej línii, v Čechách sa to dialo, povedzme, tou cestou druhej vlny a cez investičné fondy, ale v podstate až taký veľký rozdiel možno v tom nie je. Je to taká laboratórna výstava. Ten problém, ktorý som riešil, je problém pojmu angažovaného umenia, pojmu, ktoré v tom socialisticko-realistickom režime fungoval veľmi dobre. Bo ako vidíme, tak v 90. rokoch bolo veľa umelcov na Slovensku, ktorí tie politické angažované prístupy realizovali. V tom performanci používam výraznú červenú, výrazné kostýmy mesiarského saka, mesiarských nohavíc a vlastne fujary ako jedného z tých ľudových nástrojov, ktoré si nacionalisticky orientovaní alebo národne orientovaní politici veľmi radi privlastňovali spolu s folklórom, podobne ako to robili komunisti. A dnes už je politická situácia taká, že už vlastne je ťažké analyzovať, že čo je za tým, pretože za tým je oveľa niečo rafinovanejšie a úplne iné hry sú rozohraté, že bežne s novým to nedokážeme zanalizovať. A potom boli ľudia, ktorým to bolo za peniaze vyspravili hocičo. Čiže tieto tri vzorky v spoločnosti boli a pre mňa naozaj tí hrdinovia sú tí poslední, ktorí povedali, že nechcú mať s tým nič spoločné. Pesnička Iva Slovákina, to je dar a pozdrav ľudia za... To bolo také veľmi zaujímavé. A začala sa hra na novom pieskovisku s cieľom vyciciavať štát, dielom fondov a bank bolo tvoriť novú elitu.
oni chcú ten spoločný štát, ale nevedeli, ako má fungovať, či má fungovať na princípoch federácie budovanej z dola alebo z hora, alebo či majú byť najprv prijaté ústavy národných republik a potom federálnej, alebo naopak, či z federálnej sa majú odvodzovať ústavy republik. Išlo o tú známú štátnu zmluvu alebo ten dvojdomek. Jeho tam ani nemusia pustiť do budov, ani predsedu slovenskej vlády. To bola federálna zložka riadená z Prahy, štátna bezpečnosť riadená federálne. A aká bola pozícia ministra vnútra na Slovensku, však ten Mečiar bol energická osobnosť. Vlastne ten zásadný zvrat do toho vniesol práve ten problém lustrácií a konkrétne lustrácií Jána Budaja, pretože Ján Budaj bol predseda VPN, bol spolu s kňažkom, boli akoby symbolmi novembra, proste z tohto vrcholu politického, ľudského, spoločenského po celej tej histórii proste jeho vlastnej, časoch normalizácie a chodenia na výsluchy a podobne, padol spôsobom, ktorý v politike som ešte ani nezažil. Tak samozrejme to vyvolalo obrovskú traumu, obrovské frustrácie, ktoré trvajú do dnešných dní. Vladimír Mečiar bol politik, ktorý prvý na Slovensku si osvojil túto stratégiu rýchleho, plynulého hovoru a každotýždenné prejavy v televízii. My sme sedeli pri tých prejavoch, ale sme trpli, čo si zase vymyslí. Trpli sme. A reálny fakt je taký, že v jednej chvíli sme sa za prítomnosti mnohých ministrov sme sa začali baviť o tom, či má nejaký zmysel, aby teda nám dopredu povedal, že čo teda bude hovoriť, to bolo jasné, že to neurobí. Či má zmysel, aby proste sme si pozreli nejakú kazetu televíznu s tou nahrávkou, aj to sme odmietli z jednoduchého dôvodu, že sme si povedali, tak na čo nám to bude sa na to pozerať, keď to o pol hodinu uvidíme v televízii. Výsledok bol, že na Slovensku, a verím, že mnohí z vás so mnou nebudete súhlasiť, ale predsa len to vyslovím, síce revolúciu vyhrali ľudia dnešnej revolúcie, ale transformáciu vyhrala kontrarevolúcia. ma menovali za ministra vnútra, mali sme slávnostný prípitok, zdvihli sme pohár, ťukli sme si šampanským, keď tam niekto dobehol vo veľkom zmätku, že Bratislava od Vianoc nevyváža smeti, že hrozí pandémia a že treba okamžite zasiahnuť. A skôr, ako sme si s pánom predsedom vlády ťukli, položil pohár a hovorí, vnútro je tvoje, staraj sa o tie smeti. Chcem mať správu, čo s tým urobíš. Tak ako minister vnútra sviatočne oblečený a v kostolných topánkach som obišiel všetky smetiská v okolí Bratislavy, zobudil v noci, koho som mohol, no a do rána sa smeti začali v Bratislave hýbať. Keď mi námestník primátora hovorí, že čo sa starám a či pre mňa zákony platia, tak som povedal, pán primátor. Pán námestník primátora, to bol primátor v nemocnici. Reku, buď sa tie smeti ráno o 4:00 pohnú, alebo o 5:00 som tu znovu a berem si vás. A vy z Leopoldova za 5 rokov neodídete. Lebo tam sa stalo aj to, že aj z nemocníc odpadky neboli spalované, boli vyhazované do tých smetí, našťastie bola zima. Takže to bola moja prvá akcia ministra vnútra. Pod tým stromom sme sedeli a povedali. Václav Klaus mi hovorí, že viete, ja sa predsa len s tým Československom ozaj to necháme, nech sa to takto rozdelí. Ja mu na to, a veľmi priateľsky sme sa rozprávali, že čo by malo význam, keď budeme spolu, čo by malo význam, keď sme sa rozdelili. A dohodli sme sa teda, že to rozdelenie bude najlepším východiskom pre zachovanie dobrých vzťahov Čechov a Slovákov a pre vytvorenie dvoch štátov.
Potom bol paradox, keď sa to malo oznámiť, tak Václav Klaus mi hovorí, že on nepôjde na verejnosť a nepovie to. A že bolo by nedôstojné, aby to oznamovali hovorcovia. Ja mu odpovedal, no dobre, tak nech to idú robiť naši podpredsedovia. Zavolal som Milana Kňažka, vraj Milan. Treba aj zapovedať, že budú 2 štáty. On sa pozrel na mňa trošku nahnevaný a vraví, toto neurobím. Keď chceš, urob to sám. Tak vravím Klausovi, že iná východisko nie, musíme ísť my 2 a oznámiť to. A Klaus hovorí, ale ja to nikdy neřeknu. Tak to nechajte na mňa, poviem to ja. A potom, keď sme išli z tej tlačovky naspäť, tak ma zastavil na schodišti a hovorí, jak ste to mohli říct s takovým klidem? Tak mu vravím pochopenie osudovej nevinnosti. tejto historickej chvíli touto deklaráciou vyhlasujem svoju zvrchovanosť ako základ suverénnej existencie. Všetci rodní bratia skúšaní tými istými osudmi a čaká nás. Forma republiky zostane vždy ideálom slobodného občana. Zdá sa mi však, že konštitučná monarchia by lepšie vyhovovala citom a mentalite Čechov a Slovákov. Je to zlé. Na drovom priateľstva sa učia. Ako sa to sú. A ty sa ptáš, co ja. A jak by mělo být, když ten má ráčil odejít? Out of this relationship, ja nechcem používať nejaké pejoratívne výrazy, ale je veľmi správne, keď ľudia stotožňujú rolu spôsobov herca.